Vedeli ste, že jeden muž vytvoril filozofický základ ľudských práv, zatiaľ čo utiekal pred smrťou? Cicero, najväčší rímsky rečník, čelil politickému prenasledovaniu celý život. V roku 58 pred Kristom, počas vyhnanstva, prišiel na revolučný objav. Sediac v exile si uvedomil, morálne zákony existujú nezávisle od politickej moci. Nazval to prirodzený zákon. Táto myšlienka bola nebezpečná. Cicero odvážne čelil Júliovi Cézarovi a Markovi Antoniovi. Obhajoval republiku proti diktátorom. V súkromných listoch odhaľoval svoje strachy, pochybnosti, ale aj filozofický rast inšpirovaný stoicizmom. Keď Marcus Antonius nariadil jeho vraždu, Cicero odmietol utiecť. V poslednej reči bránil slobodu myslenia až do konca. Jeho odvaha zmenila svet. Americkí zakladatelia čítali Cicera. Deklarácia nezávislosti odráža jeho prirodzený zákon. Moderné ľudské práva stoja na jeho myšlienkach. Cicero dokázal, že filozofická odvaha prekoná politickú moc. Jeho dedičstvo žije dodnes, v každom momente, keď niekto bráni pravdu proti tyranii.